Slovaky online každý deň. Internet a sociálne siete. Otvoriť. Musím otvoriť tento súbor. Zavrieť. Zavrieť všetky okná. Uložiť. Nezabudni uložiť dokument. Kopírovať. Môžem kopírovať tento text. Vložiť. Vložím obrázok do dokumentu. Vybrať. Vyber si ľubovoľný súbor. Stiahnuť. Potrebujem stiahnuť túto aplikáciu. Vymazať. Vymaž staré súbory. Zdieľať. Chcem zdieľať tento dokument. Dať. Dám fotku na Instagram. Zavesiť. Zavesil som príspevok na Facebook. Poslať. Pošli mi tú správu. Komentovať. Budem komentovať tvoj príspevok. Označiť. Označil som ťa na fotke. Prihlásiť sa. Nemôžem sa prihlásiť na Facebook. Odhlásiť sa. Odhlás sa z účtu. Zdieľať. Zdieľam zaujímavé video. Lajknúť. Lajkol som tvoj príspevok. Šérovať. Oni šérujú túto fotku. Pripojiť sa. Pripoj sa k domácej Wi-Fi. Odpojiť sa. Odpoj sa od internetu. Zapojiť. Zapoj rúter do zásuvky. Vypojiť. Vypoj zariadenie z prúdu. Reštartovať. Musím reštartovať počítač. Zadať. Zadaj správne heslo.
Volám sa Peter a mám 20 rokov, každé ráno sa pripojím k Wi-Fi doma. Potom otvorím Facebook na telefóne, vidím, že moja sestra zdieľala nové fotky z dovolenky. Lajkujem jej obrázky a komentujem: krásne miesto. Môj kamarát Tomáš mi poslal správu cez Messenger, píše, že má nový telefón. Posielam mu gratuláciou, potom otvorím Instagram, tam označím Tomáša na mojej fotke z včerajška. Popoludní musím pracovať na škole. Otvorím dokument na počítači, píšem esej o histórii, kopírujem dôležité informácie z internetu. Vždy uložím súbor každých 10 minút, nechcem stratiť prácu ako minulý týždeň, večer sa odpojím od internetu, vypnem počítač a telefón. Internet je užitočný, ale potrebujem aj oddych od sociálnych sietí. Volám sa Peter a mám 20 rokov, každé ráno sa pripojím k Wi-Fi doma. Potom otvorím Facebook na telefóne, vidím, že moja sestra zdieľala nové fotky z dovolenky. Lajkujem jej obrázky a komentujem: krásne miesto. Môj kamarát Tomáš mi poslal správu cez Messenger, píše, že má nový telefón. Posielam mu gratuláciou, potom otvorím Instagram, tam označím Tomáša na mojej fotke z včerajška. Popoludní musím pracovať na škole. Otvorím dokument na počítači, píšem esej o histórii, kopírujem dôležité informácie z internetu. Vždy uložím súbor každých 10 minút, nechcem stratiť prácu ako minulý týždeň, večer sa odpojím od internetu, vypnem počítač a telefón. Internet je užitočný, ale potrebujem aj oddych od sociálnych sietí.